Po víkende sme pripravili televízne správy. Vitajte. Premiérka Anna Brnabičová dnes vyhlásila, že zasadnutie krízového štábu sa bude konať až zajtra a s členmi štábu sa stretla dnes, aby predebatovali možné prísnejšie opatrenia. Podľa jej slov aj včera popoludní sa stretla so zdravotníkmi z krízového štábu a dnes mala na pláne rozhovory s ďalšími lekármi, to všetko s cieľom prísť do záveru, ako treba najlepšie ďalej postupovať v aktuálnej situácii. Predpokladá, že opatrenia a nariadenia budú sprísnené, ale zatiaľ nie je jasné, do akej miery rozhodne o tom štáb na zajtrajšom zasadnutí. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič navštívil dnes práce na výstavbe zavlažovacej stanice Jabuka, ktorej ukončenie sa očakáva v auguste a vďaka tomu bude zabezpečené zavlažovanie ornej pôdy na ploche 2500 hektárov. Táto stanica je súčasťou dvojúčelového systému pod názvom Nadela a ide o investíciu vo výške 650 000 eur. Pomocou tohto systému sa zabezpečí zavlažovanie celkovo asi na 6000 hektárov pôdy vo Vojvodine. Mirovič pripomenul, že sa okrem tohto projektu pracuje na ďalších 10 zavlažovacích systémoch na území pokrajiny. Dodal, že prvá fáza rekonštrukcie je financovaná zo štátneho rozpočtu a tiež vďaka kreditom fondu z Abu Dhabi. Ministerka štátnej správy a lokálnej samosprávy Maria Obradovičová oznámila, že sa prostredníctvom portálu e-správy na očkovanie doteraz prihlásilo 1 360 000 občanov. Obradovičová, ktorá je zároveň aj členkou krízového štábu pre RTS, zhodnotila, že tento počet je nedostatočný a preto vyzvala občanov, aby sa rozhodli pre očkovanie a prihlásili sa. Dodala, že mobilné týmy navštívili aj 124 rómskych osád v 29 miestnych samospráv a týmto spôsobom ministerstvo poskytlo možnosť prihlásiť sa a dať sa zaočkovať aj v týchto neštandardných osadách. Údaje zo stránky COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 15 265 ľudí, z nich 4634 malo pozitívne výsledky. Dom zdravia dr. Jovan Jovanovic Maj v Starej Pazove od zajtra zapája do COVID-ambulancie aj štvrtý zdravotnícky tím, takže do obeda tu budú pracovať dva týmy a po obede tiež dva. Dôvodom je zvýšený počet pacientov, ktorí prichádzajú na prehliadku. Na základe údajov od službu konajúcich lekárov a až 50% testovaných pacientov má aj pozitívne výsledky. Počas víkendu prišlo do COVID-ambulancie spolu 184 pacientov, z nich 78 podstúpilo testovanie a z testovaných 43 osôb bolo pozitívnych na COVID. Čo sa týka očkovania, pokračuje podľa zoznamu prihlásených záujemcov na stránke e-úprava. Prvou dávkou vakcíny sa očkuje do obeda, druhou dávkou po obede a momentálne je k dispozícii len čínska vakcína Sinopharm. V stredu Dom zdravia očakáva aj nové zásoby Pfizerovej vakcíny. V najbližších dňoch sa bude v teréne realizovať aj očkovanie imobilných osôb. Aj naďalej platí hlavná zásada ROR, teda rúška, odstup ruky. V sobotu 13. marca bolo vyrovnaných 50 kilometrov poľných ciest v úseku Jedovac v Starej Pazove od tzv. Sáskej cesty do prvého viaduktu smerom k Indii. Aj keď v pláne bolo vyrovnať všetky poľné cesty v Starej Pazove, kvôli daždivému počasiu v piatok nakoniec sa nepodarilo urobiť všetky plánované práce. Zo 7 plánovaných skupín vyšla na terén iba jedna a ostatné skupiny svoju časť práce ukončia v priebehu týždňa do soboty najneskôr. Túto akciu organizuje Združenie poľnohospodárov Stará Pazova, a to pravidelne už viac ako 10 rokov. Zmyslom rovnania ciest, ktoré sú po jeseni a zime poškodené, je umožniť ľahší prístup k parcelám, ktoré sa obrábajú, ďalej sprehľadniť územie, znížiť množstvo blata na cestách a prispieť k tomu, aby sa ťažká technika pri jazde čo najmenej namáhala. Včera v Surduku lovecký spolok z tohto mesta posadil 200 sadeníc duba a 500 sadeníc agáta v časti Surduk Stará Pazova, respektíve na tzv. Pazovskom drume. Táto akcia bola zorganizovaná v spolupráci s lokálnou samosprávou a verejnokomunálnym podnikom Čistoťa Stará Pazova. Zároveň s výsadbou mladých stromčekov začalo v Surduku aj vyrovnávanie poľných ciest.
Príslušníci dopravnej polície v Pečinciach, Starej Pazove a Šíde zastavili počas víkendu trojicu šoférov, ktorí viedli motorové vozidlá v stave úplnej opilosti. 32-ročný šofér z územia Pečiniec šoféroval auto značky Golf a v krvi mu namerali 2,59 promila alkoholu v krvi a nemal pri sebe ani vodičský preukaz. 38-ročný muž zo Starej Pazovy šoféroval Volvo, v krvi mu namerali 2,45 promila alkoholu v krvi a ďalej 44-ročný šofér auta značky Fiat, ktorého policajti kontrolovali v Šíde, mal v krvi až 2,69 promile. Šoféri boli zadržaní na 12 a 24 hodín a po výsluchu šoférovi z Pečinec bola nariadená väzba v trvaní 30 dní a finančná pokuta 220 000 dinárov. Šofér zo Starej Pazovy musí zaplatiť pokutu 140 000 dinárov, má aj 9 mesiacov zákaz viesť motorové vozidlo a dostal 15 trestných bodov. Do tretice šofér zo Šídu dostal ako trest verejnoprospešné práce v trvaní 240 hodín, ďalej peňažnú pokutu 120 000 dinárov, 9 mesiacov zákaz viesť motorové vozidlo a 15 trestných bodov. Polícia apeluje na všetkých vodičov, aby si dobre rozmysleli, či po požití alkoholu sadnú za volant, pretože ohrezujú nielen svoj život, ale aj životy ostatných účastníkov premávky. Polícia okrem alkoholu kontroluje aj používanie bezpečnostných pásov. Ešte jedna správa od polície. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii efektívnou prácou identifikovali a našli 28-ročného šoféra auta značky Audi, ktorý predvčerom okolo polnoci prešiel na červené svetlo na semafore cez križovatku ulic Kráľa Petra I. a Sone Marinkovič v Indii. Túto riskantnú jazdu na mobilný telefón nahrala spolujazdkyňa a video zverejnila na sociálnej sieti. Polícia šoféra vypátrala a predviedla pred príslušný priestup súd. Šofér teraz musí zaplatiť pokutu vo výške 25 000 dinárov, má zákaz viesť motorové vozidlo po dobu 5 mesiacov a auto mu bolo dočasne odobrané. Polícia ešte raz apeluje na všetkých šoférov, aby prísne dodržiavali všetky dopravné predpisy a aby neohrozovali bezpečnosť v premávke. Fondácia Mira Brdka a Múzeum mesta Belehrad otvárajú zajtra, 16. marca, výstavu prác Miry Brdkovej s názvom Reflexie. Začiatok podujatia je o 17. hodine a potrvá do 20. Pre verejnosť bude výstava otvorená do 25. apríla, a to každý pracovný deň okrem pondelka od 11. do 19. hodiny. V zápasoch 21. kola srbskej ligy skupina Vojvodina Jednota v Pančeve prehrala s Dynamom 1945 s výsledkom 0-1. Zápas medzi Omladincom a Hajdukom 1912 v Kule skončil remízou 0-0, rovnako ako aj zápas medzi Dunajom a Starým Gradom z Bačkej Palanky, ktorý sa odohral v Starých Bánovciach 0-0. Momentálne v tabuľke 11. miesto patrí mužstvu Omladinac, 14. je Jednota a Dunaj zo Starých Bánoviec je na 19. mieste. V 19. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky na svojom teréne zvíťazil nad Indexom z Nového Sadu s výsledkom 4-1. Podunavac v Temeríne remizoval 0-0 so Slogou. Jadran na svojom teréne prehral 0-1 s Jednotou z Rumenky a s výsledkom 0-1 prehral aj Sremac so Slobodou v Dolnom Tovarniku. V tabuľke Radničky je na 10. mieste, Sremac 11., Podunavac 13. a Jadran momentálne na 17. mieste. V utorok oblačné počasie, meteorológovia ohlasujú aj možné krátke slnečné intervaly, teploty od minus 1 do maximálnych 9 až 10 stupňov a silnejší vietor so silou okolo 27 km za hodinu bude fúkať zo severozápadu. Na záver ešte meninové gratulácie. Dnes sú v kalendári mená Belomír a Svetlana, zajtra Boleslav. Všetko najlepšie a všetkým divákom ďakujeme za pozornosť. Dovidenia zajtra.